BH Promo uvádza. Jeden život. Obnovy a opravy. Dnes sa ti bude určite dobre spať. Myslím, že si to po obede trochu prehnal. To možno áno. Boli sme s Baculkom v lese pozorovať vtáky. Bola to zábava. Potom nám pán Brown dovolil natrhať si jablká na jeho strome. Dnes ráno nám pani učiteľka porozprávala o mori a o veľkých rybách. A zajtra budeš ako rybička. Dobrú. Dobrú, mami. Sladké sny, Peťo. Nesieš nejaké správy? Vôbec nič, spí celkom tvrdo. Môžeme si odpočinúť, zvonka nemáme žiadne signály. Pre niekoho to platí. Hup! Ale mozgové bunky pracujú neustále. Nie je to tak, majster? Áno, je to presne ako tvrdíte. Aj keď spíte tvrdo, vaša pamäť sa stále prehrabáva kopami informácií. Vtáci idú doprava. Vtáci lietajú správne. Vtáci majú vždy krídla. A jablká sú gulaté. A červené. Niektoré sú zelené. Červené jablká v poriadku. A čo červená krv? Fajn. Potom tu máme zelené jablká a zelenú krv. Čo? Čo? Taká hlúposť. To by ma teda zaujímalo, ktorý pometenec mohol vymyslieť zelenú krv. Von! Jablká sú zelené aj červené, ale krv má len jednu farbu. Poď so mnou, nájdeme ti miesto. Vtáci lietajú, to je dobré. Môžu byť modrí, dobre. Stavajú hniezda, v poriadku. Vtáci majú perie, fajn. Vtáci majú perá na písanie. Čože? Tak o tom som ešte nepočul. Von! Zle ťa zaradili, synak. Ale nebuď smutný, poď pekne so mnou. Nájdem ti miesto dole pri potrebách na písanie. S tak mi totiž nemáš nič spoločného. Šéfko, toto je karta s atramentom však. Hej, a nezabudni, že atrament je aj čierny. Pozrite. Čo spravíme s touto, šéfko? Takúto som ešte nikdy predtým nevidel. To teda nemám ani potuchy. Počkajte tam. To je krieda. Áno, krieda je biela. Krieda môže písať. Celé toto triedenie je nuda a trvá to väčšinou.
konečne! Prečo sa medzi tým trochu nezabávame? Tak si zahrajeme hru. A čo keby sme vyrobili sen? Máme tu všetko, čo potrebujeme. Čo je sen? No, pomiešame všetky spomienky, 5. cez 9. To je fantázia, viete? A môžeme robiť veci, ktoré sú v živote nemožné. Uvidíte, aká je to sranda. Dobre, máme tu jablko, vtáka, strom a celý les. Bude to na jeden sen stačiť? Stačiť to bude, ale lepší sen vytvoríme, ak pridáme zo pár starých spomienok. Čo vravíte, kamarádi? Áno, áno, poďme na to! Hurá! Vyslávime Hej! Hej, pozri sa na to, ja lietam! A čo je na tom zvláštneho? Ja lietam stále. Áno, veď to je predsa normálne. Stavím sa, že spolužiaci by chceli tiež lietať. Mohli by prísť? Bez problémov, bez problémov. Haha. Dobre, pán vták, môžete mi povedať, čo bude ďalej? Tak sa pozeraj, budeš prekvapený. Čári bári fúk. Kam zmizla škola? Hej, škola skončila, poďte si so mnou zalietať. Ale ľudia lietať nevedia. Samozrejme, že vedia lietať. Čári, mári, fúk! Čo sa to deje? A to je čo? Pripravený na štart. Počkajte na mňa! Počkajte na mňa! Počkajte na mňa! Urýchlene poďte dolu! To je úplne nemožné! Deti ako vy jednoducho nemajú schopnosť lietať a nikdy ju ani mať nebudú! A prečo by nemohol lietať učiteľ? Tomu odmietam uveriť! Učitelia jednoducho nelietajú ako vtáci! O môj najvzácnejší pána vládca, prisahám vám vernosť, najvznešenejší vojvoda z Nervu. Príjmi túto korunu a vládni nám verným podaným ako zvrchovaný monarcha. Ha? Milý majster, prosím, zobuďte sa, sen končí. Majster, majster, pozrite sa. Tak dobre. Ale čo sa to teda deje? Prečo ma budíte? Sen skončil, majster, ale on už zase zaspal.
No, to je úplne v poriadku, kvôli tomu si vás skutočne budiť nemusel, nebolo to naliehavé. Teraz môže mozog konečne pokračovať v triedení všetkých informácií a mohli by sme ešte aj snívať. Hovorím o malom Peťkovi, nie o mne. On má ešte stále tú nádhernú výsadu mladosti, kým zaspí, ubehne veľmi krátky čas. Ale starý vlk ako som ja, keď ho raz obudíte, už vôbec je zaspí. Mám tu malý mrak, ale vôbec si nemôžem spomenúť, kam ho mám dať. Prepáč, tiež som zmetený. Ja zasa neviem, kam s tým bleskom. Môžeš ho dať pod teplo, svetlo alebo elektrina. Táto vec lieta, ale nie je to vták. Vyzerá to skôr ako myš s krídlami. Pozor, je to stará múdra sova. Spravte mi miesto, ja som jabloň. Ja som veľký zlívok. Hm? Ho? Ha, ha, ha. Pomoc, mami, ja sa bojím. Peťo. Mami, bol som sám v lese a bola tam veľká tma, blízkalo sa, hrmelo a potom ma naháňal velikánsky netopier. Bolo to hrozné. Chcel som mu uísť, ale on ma stále naháňal po celom lese a potom ma chytil. Zlatičko, neboj sa, to bol iba zlý sen. Veľa zmiešaných spomienok, nič viac. Ale bolo to ako naozaj. Počul som ten hluk, ktorý vydáva a aj zvuky krídiel. Ako môže byť niečo také len sen? Tvoje telo pracuje, aj keď spíš. Tvoje srdce pumpuje krv do celého tela a ani tvoj mozog sa na noc nevypína. Predstav si, že spracováva všetky tvoje zážitky a niekedy sa to trochu zamotá. Z toho sú potom nočné mory. Ešte, že sa nám nesníva každú noc, mami. Ale my máme sny každú noc, miláčik. Len si ich všetky nepamätáme. Zatiaľ ešte nikto presne nevie, ako sny fungujú. Pomáhajú nám však byť zdraví. Tak už žiadne zlé sny. Odteraz len samé krásne. Cievy privádzajú do mozgových buniek kyslík. Tie tento plyn spaľujú kvôli energii a do krvi naspäť posielajú oxid uhličitý. Au, ah! Hej! Au, au! Budem sa sťažovať rozhodcovi, niekto nám vymenil loptu za tvrdú! Au! Môj drahý chlapec, najskôr by som ťa mal na niečo upozorniť, aj keď riskujem tvoju kritiku, že ťa poučujem. Tá bublina, do ktorej si tak neuvážene kopol, nie je ľahký kyslík, ako si si myslel, ale ťažký oxid uhličitý. Máte pravdu, je ťažká. A čo s ňou mám robiť, pane? Možno by nebolo od veci zobrať ju do pľúc a vymeniť ju za bublinu kyslíka. Čo ty na to? Profesor, pamätám sa, čo ste nám vravel o tele, keď spí, že stále potrebuje kyslík a to dokonca aj keď je v bezvedomí. Vidíte, ako vás počúvam? To je posledná, ktorú potrebujem na doplnenie. Mitochondrie potrebujú nejakú energiu. Hej, ty s tým jojom. Je to mitochondriálna továreň číslo 227? Tak počúvaš ma? Hej, nedám mitochondriálnu továreň 227. To idete dobre. Ďaká, ospravedlňujem sa, že si s vami nezahrám jojo, ale nutne potrebujú ten kyslík, takže sa ponáhľam. Dovi! Idete dosť neskoro. Niektorí z nás berú svoju prácu vážne.
Nikto sa o nás nočných pracovníkov nestará. Ani nevedia, že existujeme a ja stále čakám na svoj cukor. Musím udržať pec v chode a oni čakajú zázraky. Čo mám asi tak priložiť svoju starú mamu? Ao! Som snáď neviditeľný, či čo? Videl si to? Čo sa to deje, majster? To je len bežná oprava a údržba. Aj keď telo tvrdo spí, sú niektoré časti opotrebované? Časti sú vždy opotrebované. Celé telo sa musí stále obnovovať a najlepší čas na opravy je, keď telo nie je tak zamestnané. To znamená, keď spí. Hej, stáť! Sem vás nemôžem pustiť, táto pec je mimo prevádzku. Prepáčte, ale máme svoje rozkazy. Čo máme teraz robiť? Čakať? Zoberte si radšej svoj náklad a bežte s ním do inej pece. Do tej, ktorá je ešte činná. Čo čakáte, že budem robiť? Pozrite sa. Ach, tie dvere už to majú spočítané. Musíme ich vymeniť. Toto nie je dobré, šéfko. V stene je veľká trhlina. Budeme potrebovať proteíny. Radšej ich objednajte. No tak, rýchlo, rýchlo! Hej, ešte tu! Prečo ešte nikto neopravil moju pec? Tak, keď už ste sa dohrali, čo takto opraviť tú pec? Prestal fungovať kohútik. Tak ho opravíme, alebo kúpime nový. Nič netrvá večne. To potrubie bolo úplne upchané, ale ako plynie čas, tak sa upchá všetko. Už funguje, je ako nový. Ale nie, nie je vôbec ako nový, Peťko. Pamätaj si jednu vec. Aj keď veci stále opravuješ, nakoniec budú úplne rovnako opotrebované. Pozri, tie ribozómy sú celkom zmetené. Nukleotídy sa rúcajú. Pozri sa na to. Proteínové výrobné linky sú úplne zmetené.
Výroba proteínov sa úplne zastavila. To je katastrofa, musíme zobudiť majstra. Dobre, dobre, ja to vybavím. Majster, majster. Máme tu jeden veľmi veľký problém. Pokazili sa ribozómové výrobné linky. A kód RNA sa úplne pomiešal. Povedzte nám, čo máme robiť, šéfko. Ľudské telo je ako dom, ktorý sa musí najprv postaviť a potom udržiavať. Niektoré časti sa opotrebujú a musia sa preto vymeniť. A čo ďalej? Ja poviem vám, čo ďalej. Chce to len zo pár oprav a renovácií. Uvidíte, že telo má úžasné schopnosti sebaobnovovania a liečenia sa. Tak poďme pracovať. Inštrukcie z RNA pre výrobné linky sú celkom pomiešané. Chcem, aby ste tam ihneď zobrali niekoľko opravných enzýmov a oni nech tam upracujú ten neporiadok. Neviem, či toto vôbec niekedy urovnáme. No tak, mám plány, môžeme začať. Oddelte C a G. Áno, dobre. Teraz môžeme dať C sem, áno. To nám dá C a A G U. Vynikajúce. Presne tak to tu je. Och, potrebujeme tu lepidlo. Odmietam sedieť vedľa neho, je príšerný pá. Hej, tam ho dávať nemôžeš. On nie je C, vidíš? Ale C niekam uteklo. Musí to byť C, jasné? Keď zmeníš správu, môže sa niečo stať. Nemám čas sa o to starať. Pozri, ako veľa práce tu ešte máme. A to má znamenať čo? To nie je moja vina. Ako to môžeš povedať, keď si ich tak zlepil? Ale ty si ten, kto ich strihal. Nehádajte sa a opravte to. Viete, čo ste spravil? Vytvoril ste divoké gény. Spravil ste divoké gény? A čo robia? Divoké gény. To by mohlo byť veľmi vážne. To oni miešajú správu. Divoké gény? To môže byť katastrofa. Toho som sa práve bál, majster. Áno, chcel som povedať to isté. Ticho! Už je aj tak neskoro. Musíme dúfať, že to nebude veľmi vážne. Dalo sa to vlastne čakať. Je jedno, ako často niečo opravujete. Skôr či neskôr sa to aj tak pokazí. Budeme si držať palce. Dobre, sme tu, srdiečka. A užijeme si srandu. Za mnou! A už je to tu. Proti tým pirátským proteínom vyrobíme enzymy, ktorým sa poddajú. A mali by sme sa poponáhľať, kým nenapadnú nervový systém. No! Hej, to nesmiete! Bežte! Dobre, ak zvládnem čo najrychlejšie doručiť tieto neurotransmitéry na terminál, škody nevzniknú. Máme všetko pod kontrolou. Čo? Vieš, čo ma najviac udivuje? Tá rýchlosť, za akou telo ihneď reaguje. Ak telo začne omylom vyrábať zlé proteíny, tak to ihneď napraví tým, že vyrobí enzymy, ktoré ich jednoducho vymažú. Uvedomte si, ako rýchlo sa telo samo opravuje. Je to fantastické, však? Koľko strojov sa vie bez cudzej pomoci takto opraviť? Ľudské telo je úžasnejšie ako akýkoľvek vynález. Tak si teraz poďme skontrolovať zoznam, no? Mitochondrie dobré, ribozómy dobré, cirkulácia dobrá, srdce dobré, všetky systémy pracujú. Všetko je zase v poriadku, majster. Áno, toto je presne to, čo som očakával. Práve sme videli, ako rýchlo sa dokáže mladý organizmus opraviť. Ale u starých ľudí to býva inak. Ako to, majster? Pretože bunky sa opotrebujú, nedajú sa opravovať do nekonečna. To je predsa úplne samozrejmé. Každá bunka starne a rovnako aj celé telo. Normálne opotrebenie si berie svoju daň rovnako ako veľké poškodenie u tých, ktorí svoje telo trápia. Rýchlo, rýchlo!
Sú tiež poškodenia spôsobené vlastnými chybami tela, napríklad heparín. Je potrebný, ale pokiaľ začne brániť liečebnému procesu, musí byť eliminovaný. A potom je tu ešte každodenný boj s cudzími votrelcami, ktorý je pre organizmus tiež veľmi vyčerpávajúci. A nakoniec, po dlhej dobe je stále ťažšie a ťažšie celú túto konštrukciu, teda telo, opravovať aj naďalej. Až sa jedného dňa opotrebuje úplne. Tak ako u vás, majster? Tu som. Detko, zahraješ si s nami futbal? Nie, Peťko, už dávno nie som v rokoch, aby som hral futbal. Je to škoda, ale je to tak. Detko, ako to, že je obdobie, kedy môžeš hrať a obdobie, kedy už nie? Peťko, budeš mať ešte veľa času pre nájdenie odpovedí na svoju otázku. Slovenské znenie pripravili Milan Bahúl, Dušan Kolár, Peter Veslár, Stano Slovák, Klaudia Vašeková, Petra Beoková, Ľuba, Martin Hořejší, Leoš Lanči a Jiří Balcárek. Pro BH Promo vyrobila tvorčia skupina Josefa Petráska.